Vykopni mi na budúce kameru, dobre? Počkaj, ide buči. Kurvi. Dobre, zašmíkaj. Poď ešte raz, Ferry. Poď ešte raz, zareš. Poď zákrutu. ešte raz, panca. Poď, rieš zákrutu, poď. Panca, počkaj, no zase do pusta. No Aďo, poď. Panca. Čo? Poď rýchlo, Aďo. Kde je Maťo? To je jedno, poď rýchlo. Prečo? Nechcem ísť. Facebook na video. Piča. Poď, Buči, poď. To vykopnú.